Premýšľal si niekedy nad tým, prečo je Jax králik? Prečo jeho izba vyzerá, ako by patrila malej dievčine? Alebo prečo je najnásilnejšou postavou? Pripravte sa, pretože v tomto videu rozoberieme najznepokojujúcejšiu teóriu, ktorá ťa prinúti nenávidieť Jaxa. Vieme, že Jax je králik, ale jeho dizajn nie je len preto, že by vyzeral cool alebo roztomilo. A ak sa ma spýtate, tento dizajn sa zdá byť trochu protikladný. Vieme, že Jax nie je vôbec roztomilý. Stále všetkých otravuje a dokonca ich bije. No, priatelia, teraz príde to zaujímavé. Ak sa nad tým trochu zamyslíme, králiky sú zvieratá, ktoré stále utekajú. Sú dosť bojazlivé. A ak si toto všetko spojíme s minulosťou Jaxa, zdá sa, že len uteká pred niečím, čo urobil v minulosti a čo ho trápi. Takže, prečím to vlastne Jax uteká? Nuž, odpoveď sa zdá byť dosť nepokojujúca. A všetky stopy nachádzame v jeho izbe. Keď ju vidíme prvýkrát, je celá plná dúch a jasných farieb. A zaujímavá odpoveď, ktorú nám povedala autorka o dizajne jeho izby je, že dúha predstavuje to, že Jax bol kedysi dobrý človek, kým ho niečo traumatické nezmenilo. Toto je dosť zvláštne, keď vieme, aký je Jax psychopat. A ďalšia zaujímavosť o tomto fialovom králikovi je, že sa dosť odpojí, keď Ragata hovorí o svojej zneužívajúcej mame pred ním. Pravdepodobne mu to prináša zlé spomienky. Možno preto, že si prešiel niečím podobným? Okrem toho, niečo, čo mnohým možno pripadalo dosť smiešné je, že Jax je dosť nervózny a rozrušený, keď sa spomenie kukurica. Ale no tak, nemyslím si, že je to len obyčajný vtip. Skôr si myslím, že tento strach môže tiež pochádzať z traumy, ktorá sa mu stala v minulosti. Takže, keď spojíme jeho izbu s dizajnom fialového králika a tieto zaujímavé detaily o Jaxovi, všetko poukazuje na skrytú pravdu, ktorá sa stala jednému dieťaťu. A tieto veci by mohli byť spojené s hroznou traumou ešte pred digitálnym cirkusom. A podľa týchto dosť farebných a detsky vyzerajúcich prvkov sa zdá, že súvisia s týmto malým dieťaťom. Pravdepodobne čokoľvek sa stalo tomuto dieťaťu, Jax nemal odvahu tomu čeliť a rozhodol sa utiecť a schovať sa v kukuričnom poli. Ale čo vlastne Jax urobil, že takto utiekol? Čo spravil Jax tomuto malému? Pravdepodobne už poznáte odpoveď podľa toho, čo nám ukázala 7. epizóda. Počas Jaxovho záchvatu paniky získavame niekoľko spomienok zo skutočného sveta. Ak sa nám podarí zastaviť v presnom momente, môžeme nájsť detaily, ktoré nám prezradia veľa informácií o tom, čo Jax urobil. Prvý flashback nám ukazuje niekoho, kto v noci šoféruje cez štvrť. Tiež vidíme, že na kraji cesty je značka s obmedzením rýchlosti. Táto sa nachádza vedľa ďalšej značky, na ktorej je napísané Deti sa hrajú. Potom, v ďalšom flashbacku, môžeme v diaľke vidieť jasné svetlo. Zdá sa, že sú to svetlomety auta. So všetkým týmto nám teória hovorí, že pravdepodobne Jax šoféroval príliš rýchlo a niekoho zrazil. Pravdepodobne dieťa. Toto berúc do úvahy náznak, ktorý nám poskytla jedna zo spomienok. A ak vezmeme do úvahy, že jeho izba vyzerá ako izba malej dievčatky a jeho dizajn pripomína plyšovú hračku, všetko začína dávať veľký zmysel. Takže Jax zrazil malé dievčatko a celý cirkus je tam, aby mu to pripomínal. Všetko nasvedčuje tomu, že áno, priatelia. Pretože keď poznáme Jaxa, pravdepodobne spanikáril, keď zistil, že zrazil malé dievčatko. A namiesto toho, aby jej pomohol, jednoducho odišiel a to dievčatko opustil. Pravdepodobne je to spomienka, ktorá ho najviac prenasleduje. Preto keď vstúpil do cirkusu, urobil to v podobe fialového králika. Pravdepodobne preto, že dievčatko malo podobného plyšáka v momente, keď ju Jax zrazil. A tento fialový plyšový králik bol posledná vec, ktorú Jax u toho dievčatka videl. A tak by teraz dávalo zmysel, prečo je jej izba plná dúch a veľmi pekných farieb. Okrem toho, ak sa pozrieme zblízka na izby ostatných postáv, všetky sú navrhnuté tak, aby ho trápili. Izba Zúbl je plná zrkadiel a ona musí neustále znášať pohľad na seba a vyrovnávať sa so svojou telesnou dysmorfiou.
Takže Jax by sa musel vyrovnávať so všetkými týmito vecami pre malé dievčatká, ktoré mu pripomínajú najväčšiu chybu jeho života. Ale týmto to nekončí. Existuje ešte iný spôsob, ako sa na to všetko pozerať, ktorý, keď sa nad tým zamyslíš, je ešte desivejší. Nie je to len o tom, že Jax utiekol po tom, čo sa stalo, ale po náraze došlo aj k zrážke. Niečo dostatočne silné na to, aby jeho telo v skutočnom svete zostalo úplne nepoužiteľné. Toto je už nočná mora. Pretože potom by cirkus nebol len emocionálnym únikom, ale doslova jedinou vecou, ktorá ho udržiava pri vedomí. V 7. epizóde nám už dali kľúčovú stopu s kapsulami C a A, kde telá zostávajú nažive, zatiaľ čo myseľ je vo vnútri cirkusu. Nie je to len obyčajná náhoda. Bola to skôr forma, ako udržať tieto telá nažive. A keď to spojíš s Jaxom, začnú sa objavovať veci, ktoré predtým vyzerali čudne, ale teraz dávajú zmysel. Napríklad jeho spôsob rozprávania. Alebo skôr, že nehovorí. Takmer nikdy neotvorí ústa. Jeho ústa sú vždy zatvorené, ako by to nebola len súčasť jeho dizajnu, ale aj obmedzenie. A tu sa teória stáva naozaj zvláštnou. Pretože ak je jeho skutočné telo poškodené, ak závisí od nejakej formy podpory dýchania, potom by jeho avatar mohol toto odrážať. Nie doslovne, ale symbolicky. Ako keby aj v rámci cirkusu boli veci, ktoré už nemôže robiť, čo by v tomto prípade bolo otvoriť ústa. A čo poviete na ten neustály vtip, v ktorom mu strhávajú kožu? Možno pri tom silnom náraze mal Jax nejaký druh popáleniny alebo niečo, čo mu zanechalo časti tela bez kože. Teraz, podľa toho, čo sme videli v 8. epizóde, sa zdá, že cirkus ich nedrží na silu, ale je jasne postavený tak, aby ich tam udržal, kým sa vonku deje niečo iné. Nie sú to len obyčajné nehody. Skôr niekto alebo niečo všetko toto ovláda. A to robí situáciu Jaxa ešte horšou, pretože už to nie je len niekto, kto sa skrýva, ale niekto, kto sa možno ani nemôže vrátiť, aj keby chcel. Takže, ak to všetko spojíš, teória vyzerá nasledovne. Jax urobí niečo nevratné, spanikári, utečie, nájde únikovú cestu a bez rozmýšľania ju využije. Ale ten únik ho neoslobodí. Uväzní ho v niečom inom. Na mieste, ktorému neustále pripomína, čo urobil, zatiaľ čo jeho telo v reálnom svete zostáva uväznené, umelo udržiavané strojmi. A najsilnejšie na tom je, že aj keby tomu teraz chcel čeliť, pravdepodobne je už príliš neskoro, pretože si nevyberá medzi tým, či zostane alebo odíde. Je uväznený medzi cirkusom a spomienkami na skutočný svet. Preto je v cirkuse všetko pre neho také osobné a preto sa vždy snaží uniknúť svojej realite, aby zabudol na to, čo je vonku. A s tým, čo nám odhalila 8. epizóda, už máme celkom presnú predstavu o tom, čo Jax urobil. Čo si myslíte o tejto teórii? Myslíte si, že Jax naozaj zrazil malé dieťa? Vaše názory si radi prečítame v komentároch.